mene Trojediného Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj vám, drahí bratia, milé sestry, takto skrze online vysielanie. Aj dnes chceme počúvať Božie slovo a chceme sa tešiť s tou nádejou, že Kristus Pán stal z mŕtvych. Áno, prvá slávnosť veľkonočná je preto veľmi adekvátna a typická, aby sme chválili a ďakovali nášmu Bohu za jeho úžasné dielo, ktoré pre nás vykonal nielen na dreve Golgotského kríža, ale hlavne to, že on vydobil za nás istotu spasenia, zachránil nás, zvíťazil nad diablom. Aj dnes si chceme pripomenúť jeho slávne zmrtvých stanie a tak chceme aj tieto dnešné služby Božie prosiť Pána Boha, aby nás viedol a chránil skrze svoju milosť a svoje požehnanie skrze Ducha Svätého. Chceme tieto služby Božie sa riadiť teda slávnostným charakterom. Budeme spievať piesne, antifóny, tak ako ich máte vyznačené tu po mojej pravici a pôjdeme vlastne po stĺpcoch, najskôr ten pravý, ten pristene a potom ten ľavý. A budeme taktiež začínať tieto služby Božie predspevom Kristus Pán vstal z mŕtvych, ktorý máme v našich spevníkoch. Nech teda Pán Boh sa prizná našim službám Božím. Poďme a chváľme Ho. Amen. Kristus Pán vstal z mŕtvych.
vzkriesení. Pane Ježiši Kriste, haleluja. Pán Boh, buď s vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde modlíme sa. Všemohúci večný Bože, milosrdný nebeský náš Otče, ktorý si na tretí deň mocne vzkriesil svojho syna, nášho Pána Ježiša Krista. Ďakujeme ti srdečne za vyslobodenie z otroctva smrti a hriechu. Radujeme sa, oslavujeme s plesaním pravicu Hospodinovu, ktorá dokázala silu. Otvorené brány večnosti umocňujú našu túžbu po pramení života v živom a oslávenom Pánovi. Jeho moc a láska je nám záštitou proti každému strachu a malovernosti, nádejou proti smútku a slabosti, aby sme premáhali pokušenia a mali už v tomto živote istotu večného života, ktorého prejavom je už tu chvála a oslava Otca, Syna i Ducha Svätého na veky vekov. Plesania spásy v stanoch spravodlivých, pravica Hospodinova dokázala silu. Pravica Hospodinova je vyvýšená, pravica Hospodinova dokázala silu. Neumriem, ale budem žiť a hlásať budem skutky Hospodinové. Veľmi ma trestal Hospodin, smrti ma však nevydal. Otvorte mi brány spravodlivosti, nech vojdem nimi, vďaku vzdávať Hospodinovi. Toto je brána Hospodinová, ňou spravodlivý vchádzajú. Ďakujem ti, že si ma vyslyšal a bol si mojou záchranou. Kameň, ktorý zavrli stavitelia, stal sa hlavným úholným. Pochádza to od Hospodina, je to div v našich očiach. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin, jasajme a radujme sa v ňom. O Hospodine, pomáhaj, o Hospodine, popraj zdaru. Poženaný, kto prichádza v mene Hospodinovo. Požehnávame vás z domu Hospodinovho. Hospodin je Boh, on nás osvietil. Ty si môj Boh, tebe ďakujem, Bože môj, chceme ťa vyvyšovať.
Ďakujte Hospodinovi, lebo je dobrý, lebo na veky trvá jeho milosť. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Yeah.
Dnešné slávnostné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Marek v 16. kapitole. Keď sa pominula sobota, Mária Magdaléna, Mária Jakubová, Salome nakúpili voňavých vecí, aby šli a pomázali ho. A v prvý deň po sobote, keď vyšlo slnko, prišli k hrobu a hovorili si, kto nám odvalí kameň od otvoru hrobu. Ale keď pozreli, videli kameň odvalený a bol veľmi veľký. Keď vošli do hrobu, zreli mládenca oblečeného do bieleho rúcha, sedieť na pravej strane a preľakli sa. On im však povedal, nebojte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného. Stál niet ho tu, aj hľa miesto, kam ho boli položili, ale chodte, povedzte ho učeníkom aj Petrovi, že vás predchádza do Galilei, tam ho uvidíte, ako vám povedal. I vyšli a utiekli od hrobu, lebo sa ich zmocnila hrôza, boli bez seba a nikomu nič nepovedali, lebo sa báli. Mala tebe, Hospodine, aleluja. Thank you.
Kristus vstal z mŕtvych. To je, bratia a sestry, úžasná správa, ktorá zaznela nielen ženám, učeníkom, ale celému svetu i nám. Avšak môžeme vyznať, že ženy a učeníci zostali prekvapení, nevedeli, čo si o tom majú myslieť. Museli byť dokonca samotným Pánom Ježišom Kristom presvedčení o tejto realite. Ja som stál z mŕtvych. A môžeme sa dnes zamyslieť, kde sa po približne 2000 rokoch nachádzame my. Tiež sme prekvapení a šokovaní? Alebo sme utvrdení vo viere a aj v dnešné ráno, v dnešný deň vzdávame Pánovi vďaku a chválu, že sa priznávame k jeho dielu, ďakujeme mu za jeho dar vykúpenia a spasenia. Drahý brat, milá sestra, ako je to s nami, so mnou či s tebou? Ja verím však, že pre mnohých z nás je, aj keď je situácia taká, že opäť veľkonočné slávnosti slávime možno len takto skrze internet, nie v spoločenstvách, v chrámoch, tak aj dnes si môžeme uvedomiť znova tú úžasnú Božiu milosť, Božiu lásku, ktorú nám Kristus na kríži a potom slávne v jeho skriesením preukázal. To, že on je opravdivým spasiteľom, to je pravda, ktorú nezmeníme, ktorú my nejako nedokážeme ovplyvniť, len ju máme prijať. A názov Je pravda to bude aj teraz z piesni, ktorú budeme spolu s manželkou Miškou spievať. A potom bude modlitba a budeme pokračovať. A tak už teraz spolu sa modlíme modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. A tak počujme Božie slovo, ktoré nám dnes bude slúžiť ako základ. A máme ho napísané u proroka Izaiáša v 53. kapitole, keď vo veršoch 8 až 12 čítame tieto slova. Väzením a súdom bol odstránený, ale kto sa stará o jeho údel? Lebo bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojmuho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebol lsti v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho nemocou, ak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť, skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. Pre námahu svojho života uzrie svetlo. Svojim poznaním môj spravodlivý sluha dá spravodlivosť mnohým a ich neprávo sám vezme na seba. Preto mu dám podiel s veľkými a mocnými sa bude deliť o korisť. Pretože obetoval svoj život na smrť a počítaný bol s priestupníkmi, hoci on niesol hriechy mnohých a zastúpil priestupníkov. Amen. To sú slova Božie. Bratia a sestry, je pravda to, čo sme Kristovi spravili. Že sme ho aj my za naše hriechy pribili na kríž. Áno, je to pravda. Avšak aké úžasné dielo on pre nás spravil, že to spravil dobrovoľne, že to spravil z lásky k nám. A preto si potrebujeme uvedomiť aj v dnešný deň, že jeho obeť kvôli nám na dreve kríža nebola márna, ale bola veľmi podstatná a potrebná. Ak by nebolo jeho obete, nebolo by jednoducho ničoho iného. Darmo by sme sa možno tvárili ako tí najlepší, možno najvernejší v nejakej viere, ale nič by nám to nepomohlo. A popravde to vidíme, bratia a sestry, u Židov, keď práve tí najpravovernejší náboženskí vedúci si mysleli, že to, čo spravili, že to bolo to najlepšie, že nič lepšieho nemohli spraviť. A to, že sa mýlili, niektorí spoznali, no je mnoho takých, ktorí ešte aj dnes, do dnešných dní, očakávajú Mesiáša. Neveria, že Pán Ježiš Kristus bol Mesiášom a Spasiteľom, a že je Mesiášom a Spasiteľom, ale oni očakávajú toho, mohli by sme povedať, ľudského Mesiáša, ktorý vykúpi Izrael. My sme dnes počuli slova z knihy proroka Izaiáša, kde máme napísané, ako som to čítal, že väzením a súdom bol odstránený, kto sa stará o jeho údel, že mu dali hrob s bezmožníkmi a zločincami, ale že Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou, nemocou a že pre námahu svojho života uzrie svetlo. Svojim poznaním môj spravodlivý sluha dá spravodlivosť mnohým a ich neprávosti sám vezme na seba. Pretože obetoval svoj život. Na smrť bol počítaný s priestupníkmi, hoci on zniesol hriechy mnohých a zastúpil priestupníkov. Aj tieto slova sme počuli. Ale bratia a sestry, toľko by sa dalo o celom tom texte Božom slove hovoriť. A ja sa pokúsim dnes možno len také styčné body vystihnúť. Máme tam napísané a počuli sme, že bol väzením a súdom odstránený. Áno, my vieme, že Kristus bol väznený, bol súdený a ten jeho súd bol nespravodlivý a mohli by sme povedať vykonštruovaný. No, židovská rada si myslela, že takto to bude to najlepšie, najsprávnejšie, že práve takýmto spôsobom sa Ježiša zbavia a budú mať jednoducho pokoj. A súd prebehol, ktorý prebehol, bol zmanipulovaný, pretože my poznáme tie slova, ktoré máme napísané napríklad v Matúšovom evanjeliu, keď v 26. kapitole čítame aj tieto slova. Veľkňazi však a celá rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, ako ho usmrtiť. Ale nenašli, ani keď prišlo mnoho falošných svedkov. Konečne prišli dvaja a povedali, tento riekol,
môžem zboriť chrám Boží a za 3 dní ho vybudovať? Tu povstal veľkňaz a povedal mu, nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe. Ale Ježiš mlčal. Povedal mu veľkňaz, zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Syn Boží. Ježiš mu odpovedal, ty si to povedal. Ale hovorím vám, odteraz uvidíte Syna človeka sedieť na pravici moci a prichádza na nebeských oblakoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal, rúhal sa. Či potrebujeme ešte svedkov? A hľa, teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo o tom súdite? Odpovedali, hoden je smrti. Potom mu pľuvali do tváre, bili ho po hlave, niektorí ho palicovali, hovoriac, prorokuj nám, Kriste, kto ťa uderil. A opäť opakujem, napriek tomu, že tento súd bol vykonštruovaný, aj Božie slovo sa pýta, kto sa stará o jeho údel? Kto sa, bratia a sestry, aj z jeho pokolenia, z jeho rovesníkov, z tých, ktorí žili počas jeho súdu, staral o to, aby bol Kristus oslobodený? My môžeme povedať, že tak trochu sa o to chcel pričiniť Pilát, ktorý chcel Ježiša prepustiť. No ani on nechcel ísť proti Židom pre strach o svoje miesto. Keď mu Židia pohrozili, že ak to spraví, ak ho prepustí, tak nie je priateľ cisára. A opäť na pripomenutie slova, ktoré máme v Jánovom evanjeliu v 19. kapitole. Potom Pilát znovu vyšiel a hovoril im, aj hľa, vyvediem vám ho, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom vinu. Vyšiel teda Ježiš s trňovým vencom a v šarlátovom plášti a Pilát im povedal, aj hľa, človek. Ale ako veľkňazi a strážcovia uvideli Ježiša, kríkom volali, ukrižuj ho, ukrižuj. Pilát im povedal, vezmite ho vy a ukrižujte, lebo ja nenachádzam na ňom vinu. Odpovedali mu Židia, my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Syna Božieho. Keď to Pilát počul, bál sa ešte väčšmi, znovu vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi, skadiaľ si. Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal, nehovoríš so mnou? Či nevieš, že má moc prepustiť ťa a má moc ukrižovať ťa? Odpovedal Ježiš, nemal by si moci nado mnou, keby ti nebolo dané zhora, preto kto ma tebe vydal, väčší hriech má. Od tej chvíle snažil sa ho Pilát prepustiť, ale Židia kričali a volali, keď toho prepustíš, nie si priateľ cisárov, lebo každý, kto sa vydáva za kráľa, protiví sa cisárovi. Keď teda počul Pilát tieto slova, vyviedol Ježiša, posadil sa na súdnu stolicu na mieste, ktoré sa volalo Litostrotos po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň na veľkonočné slávnosti a bolo asi 6 hodín i povedal Židom, aj hľa, váš kráľ. Ale oni skríkli, pred s ním, preč, ukrižuj ho. Hovorím Pilát, vášho kráľa ukrižovať? Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, len cisára. Na to im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. Dokonca, ak to zoberieme ešte troška hlbšie, tak z Kristových najbližších ho opustili, zradili, zapreli, že ho nepoznajú. Teda, kto sa stará o jeho údel? Nikto. Všetkým bola prednejšia záchrana svojho života. No, bratia a sestry, on zomrel za všetkých bez rozdielu. Dokonca aj za tých, ktorí ho ešte v túto chvíľu nepoznajú, veď sme počuli, bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojho ľudu bol zbitý. A ďalej nám Božie slovo z Izaiáša hovorí, dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebolo lsti v jeho ústach. Spôsob, ktorým to tu máme napísané, alebo slova, ktoré sú tu použité, nie sú celkom presné, bratia a sestry. Krajší alebo lepší, doslovnejší preklad nájdeme napríklad v ekumenickom preklade, kde máme napísané, dali mu hrob s bezbožníkmi a s bohatým našiel smrť, hoci nepáchal násilie a v jeho ústach nebola lesť.
Keď si to tak zoberieme, tak spôsob Ježišovej smrti naznačuje, že z pohľadu tých, ktorí ho súdili, odsúdili, mal byť popravený a pochovaný, pochovaný s popravenými zločincami. A to by znamenalo nejaký spoločný masový hrob, o ktorom nikto by nevedel, kde by sa nachádzal. Nikoho by to nezaujímalo, pretože by bol pochovaný ako zločinec. Dokonca ani pohreb by nemohol na to pomyslieť, nemal by na to nárok. Ale my vieme, že vďaka Jozefovi z Arimatie bol pochovaný a tie jeho najbližší presne vedeli, kam ho boli položili. Do ktorého hrobu. Aj keď síce nemal pohreb so všetkými podstami, ktoré by si zaslúžil, no mal, ako to je napísané v Božom slove, nový hrob, v ktorom ešte nikto nikdy neležal. Jednoducho, Jozef z Arimatie napriek tomu, že bol popredný Žid, tak v tejto chvíli sa priznáva k svojmu pánovi, spasiteľovi, uvedomujúci, že jemu bolo mnoho odpustené vďaka Kristovej láske a preto aj on prichádza a prejavuje svoju lásku k pánovi. Bratia a sestry, ako my prejavujeme lásku k nášmu spasiteľovi, pánovi Ježišovi Kristovi. Počuli sme dnes aj spievaný žalm zo 118. žalmu, keď sme tam počuli aj slova: Moja sila a pieseň je Hospodin. On sa mi stal záchranou, hlas plesania spásy v stanoch spravodlivých. Pravica Hospodinova dokázala silu, pravica Hospodinova je vyvýšená. Pravica Hospodinova dokázala silu, neumriem, ale budem žiť. A hlásať budem skutky Hospodinové. Toto je, bratia a sestry, vyznanie vo forme ďakovnej modlitby, že sa totálne spoliehame na Pána Ježiša Krista. Je toto aj našim vyznaním? Viete, v týchto dobách, ktoré prežívame, je o to potrebnejšie, aby celý svet, ktorý je zahalený do tej koronakrízy, mohol nájsť východisko. A východisko práve v Pánovi Ježišovi Kristovi, spasiteľovi sveta. Aby sme nehľadeli a nehľadali nádej a slávu akékoľvek ľudské zriadenie alebo akéhokoľvek človeka, ale aby sme ho našli, spásu, nádej, istotu práve v Kristovi, ktorý nielen sa za nás obetoval, ale vstal z mŕtvych, zvíťazil aj za nás nad diablom a nad hriechom. Pretože ako sme to počuli v Božom slove, Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho nemocou, tak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť. Skrze neho sa má podariť, čo chce Hospodin. Pre námahu svojho života uzrie svetlo. Svojim poznaním môj spravodlivý sloha dá spravodlivosť mnohým a ich neprávo sám vezme na seba. Preto mu dám podiel s veľkými a s mocnými sa bude deliť o korisť, pretože obetoval svoj život na smrť a počítaný bol s priestupníkmi, hoci on niesol hriechy mnohých a zastúpil priestupníkov. Bratia a sestry, Božie slovo nám hovorí, on uzrie svetlo. On uzrel svetlo, pretože bol vzkriesený z mŕtvych. Vstal z hrobu aj pre nás. Áno, vďaka nemu sú mnohí ospravedlnení a zachránení. Veď ako apoštol Pavel v liste Rímskym píše, lebo ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Teda skrze pánovú poslušnosť svojmu nebeskému Otcovi sme aj my ospravedlnení. Bratia a sestry, my si potrebujeme uvedomiť, že on obetoval svoj život na smrť. Bol počítaný s priestupníkmi, hoci niesol hriechy, zastúpil mnohých priestupníkov, mnohých hriešnikov. Bratia a sestry, Pán Ježiš sa vydal cestou toho najväčšieho poníženia. Mnohí o ňom si možno aj dodnes myslia, že to bol najväčší hriešnik, keď zomrel takýmto spôsobom. Ale on je ten, ktorý to vydobil. Spravil pre nás z lásky. A kvôli tomu, bratia a sestry, aj my dnes môžeme mu vyznať, že chceme za ním kráčať.
v celom našom živote, že chceme k nemu prísť a uvedomiť si jeho lásku, jeho obeť kvôli nám. Pán zomrel, ale na tretí deň vstal z mŕtvych. Toto je realita, toto je nádej, ktorá nám zaznieva tento deň. Pán Ježiš dáva slobodu. On je ten, ktorý nám všetkým ponúka slobodu vo svojej smrti. Tak aj my príjmime jeho pozvanie, príjmime si to uvedomenie, ktoré on pre nás vydobil, a poďme za ním. Amen. Teraz budeme počuť pieseň. Skloňme sa k modlitbám. Tebe patrí vďaka a chvála, drahý náš Pane Ježiši Kriste, že Ty si nás vyslobodil z hriechu. Akékoľvek zviazanie, akékoľvek poviazanie, Pane, Ty si zahladil svojou smrťou, svojou krvou a vydobil si nám spásu skrze svoje slávne zmrtvých stanie. Chceme aj my ťa, Pane Ježišu, oslavovať a zvelebovať Tvoje sväté meno, lebo Tvoje meno je toho hodné. Pre Tebou nech, Pane Ježišu, pokľakne každé koleno, ktoré je na zemi, pod zemou, v nebi, kdekoľvek, Pane Ježišu, prosíme o to, aby všetci vzdávali Tvojmu menu slávu a chválu. A chceme aj my, Pane, tak vyznávať, že Ty si zomrel za nás, za naše hriechy, za tie všetky naše priestupky, aby si nás ospravedlnil, pretože Tvojou smrťou, Ty jediný človek, si zomrel, aby boli zachránení mnohí. Pani náš, ďakujeme Ti za tento deň,
za to, že si môžeme pripomínať Tvoje zmrtvých stanie a prosíme, aby si nás viedol, a to nie len v tento deň, ale každý jeden deň, uvedomení si, že Ty si zmrtvých stal, Ty si nás zachránil kvôli našej bezmocnosti, kvôli tomu, že sami toho nie sme schopní a hodní, ale Ty si nás zachránil. Chceme Ti ďakovať, Pane náš, a prosiť ťa o to, aby si svojim Svätým Duchom nás viedol aj v tých ďalších dňoch nášho života. Tebe nech je vzdaná česť a sláva. Amen. Zostaňme ešte sklonení a v našich osobných modlitbách nášmu Bohu predkladajme to, čo máme vo svojich srdciach. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia, sestry, pár oznamov. A to je prvý, že dnes popoludní, možno už za pár minút, bude na našej internetovej stránke a taktiež to bude prepojené na platforme Facebook, bude uverejnený veľkonočný program, ktorý pripravili naši dospelí členovia cirkevného zboru a deti za zostavenie a pripravenie. Ďakujem Andrejke za to, že bola v tomto tak ochotná a to všetko tak pripravila. Takže dnes popoludní si budete môcť pozrieť tento veľkonočný program. Taktiež vás chcem pozvať k sledovaniu služieb Božích na zajtra, na druhú slávnosť veľkonočnú, opäť o 11. či už na platforme Facebook, alebo aj taktiež na platforme YouTube, pretože spolu s kolegami, kolegyňami sme sa dohodli, že toto bude namiesto seniorátnych služieb Božích. Čiže srdečne vás pozývam k sledovaniu. Teraz ešte budeme počuť pastierský list zboru biskupov k Veľkej noci. Drahí sestry a bratia, vážené cirkevné zbory. Srdečne vás pozdravujeme pri príležitosti Sviatkov Veľkej noci v roku 2021. Prežili sme zvláštnu pôstnu dobu. Pre mnohých mala znaky osobnej kalvárie. Bolo v nej omnoho viac ticha, samoty a odriekania ako predtým. Mnohí už cítia únavu z koronakrízy a z uzamknutia. Sme znepokojení počtami nakazených a umierajúcich. Medzi zosnulými sú žiaľ aj naši duchovní pastieri, neordinovaní služobníci či verní členovia cirkevných zborov. Pozostalým rodinám a cirkevným zborom vyjadrujeme úprimnú sústrasť. S vďačnosťou voči Bohu spomíname na zosnulých. Ľúto je nám ale vôbec každého, kto zomrel na následky onemocnenia vírusom COVID-19, a ďakujeme Bohu za každého uzdraveného. Náš život nadobudol viditeľne inú podobu. Mnohí stratili finančné a sociálne istoty. Okrem mnohých pekných vecí a príkladov vzájomnej pomoci sa vyplavilo aj mnoho odsudzenia, prázdnoty a agresivity. Všetko je ešte sprevádzané politickou krízou. Na tomto pozadí prežívame túžbu normálne žiť, bojíme sa ochorenia, smrti, staráme sa o školákov či seniorov. Túžime byť opäť spolu v zhromaždeniach cirkvi, dovtedy sme vďační za duchovný pokrm cez tlač, médiá a internet. Vo viere sme povolaní k tomu, aby sme svoje osobné i spoločné kalvárie niesli v závislosti od Boha. Vyznávame, že bývame okolnostiami zaskočení a nereagujeme správne. Nie je to dobré svedectvo svetu. Kedy, ak nie v zložitých časoch, má viera dávať správnu orientáciu, ukazovať svoju silu a ovocie? Apoštol Peter sa prihováral svojej cirkvi v zložitej situácii týmito slovami. Milovaní,
Nedivte sa ohňu súženia, ktorý vás prišiel skúšať, ako by sa vám prihodilo niečo nezvyčajné. Ale nakoľko sa podieľate na Kristových utrpeniach, radujte sa, aby ste sa s plesaním radovali aj pri zjavení jeho slávy. Kresťanov jeho doby prekvapilo, že do ich života vstúpilo utrpenie v podobe prenasledovania. Podoby ľudských kalvárií bývajú rozličné. Petrove slová pomáhajú akékoľvek utrpenie začleniť do súvislosti viery a uniesť ho. Počujme Petrovú kázeň a príjmime ju ako povzbudenie na ďalšiu cestu. Peter najprv obracia náš pohľad na Ježišov kríž. Hovorí, podieľate sa na Kristových utrpeniach. Utrpenie je premietaním kríža Ježiša Krista do nášho života. Zároveň sa utrpenie môže prekvapivo zmeniť na priestor, kde prežívame stretnutie a spojenie s Pánom. Potom Peter obracia náš pohľad na Ježiša vzkrieseného. Hovorí, budete sa radovať aj pri zjavení jeho slávy. Opisuje nepredstaviteľný moment, v ktorom bude celému stvoreniu odkrytá sláva vzkrieseného Krista. Tí, ktorí mu vierou patria, budú s ním. Aká úžasná nádej! Neprináša však útek zo sveta. Stále zostávame v prítomnosti. Vierou však vidíme za všetky ťažké a skľučujúce veci. Vidíme vzkrieseného Pána, jeho absolútnu moc a lásku. Jemu patríme. To je najrozhodujúcejší moment našej existencie. To je silou preniesť utrpenie a kráčať ďalej. Bratia a sestry, nič z toho, čo sa deje, nemá nad nami rozhodujúce slovo. Má ho Pán Ježiš Kristus, za nás trpiaci a pre nás vzkriesený. Toto je najdôležitejšie. S týmto znášame osobný kríž, nespokojnosť, nedostatky, zlé položenie a smútky. S týmto sme slobodní k láske, k službe, k obetavosti. S týmto sa stávame soľou a svetlom. Vďaka tomu neustávame v modlitbách či v pôste. Nie len za seba a svoje rodiny, ale za všetkých. Všetkým žehnáme. Sme trpezliví a pokorní, prinášame povzbudenie a úsmev. Opakujeme, nie z vlastných síl, ale z podieľania sa na Kristovi trpiacom a vzkriesenom. On mení lockdown, teda uzamknutie, na otvorenie sa životu, ktorý je žitý z väzby na jeho kríž a na jeho slávne vzkriesenie. V plnosti vám i vašim cirkevným zborom taký život želáme a vyprosujeme. Tešíme sa s vami z veľkonočných sviatkov. Srdečne pozdravujeme každého brata a sestru, bohumilé cirkevné zbory. Mnohé plány, ktoré mali posunúť naše spoločenstva dopredu, pohltila korona. Dnes je pred každým z nás predovšetkým jedna úloha. Obstáť v tomto čase skúšky ako ľudia, ktorí žijú z Krista ukrižovaného a vzkrieseného. Milovaní, nech je s vami náš Pán. Jemu nech je vzdávaná naša úcta, vďaka, česť a chvála. Vaši v Pánovi, biskup západného dištriktu Jan Hroboň, biskup východného dištriktu Peter Mihoč a generálny biskup Ivan Elko. Srdečne ďakujeme bratom biskupom za pastierský list a prajeme im Boží pokoj aj ich službe. Bratia a sestry, ešte jeden oznam, a to je to, že podľa nariadenia vlády, ktorý dali svojim uznesením aj úradom verejného zdravotníctva, je povolená výnimka, ktorá je platná od 1. apríla, a to je to, že je povolená na cesta na účel individuálnej duchovnej starostlivosti pri dodržiavaní protiepidemiologických opatrení stanovených vo vyhláške Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky a cestu späť. A teda, bratia a sestry, ak by mal niekto záujem o individuálny rozhovor, prosím, aby ste ma kontaktovali.
Takže to ešte na základe tohto nariadenia som chcel vám oznámiť. Teraz po požehnaní budeme spievať prvý verš vyznačenej piesne, antifónu, záverečnú liturgiu a potom dospievame zvyšné verše. Primite teda požehnanie. Pokoj Boží, láska Kristova, dará účastnictvo Ducha Svätého, nech sú a zostáva so všetkým vami až na veky vekov. Amen. Kristus Pán umrel pre naše hriechy, haleluja. Všemohúci Bože, Oče náš nebeský, lebo si svojmu jedinému synovi nedal podľahnúť zlej sile pokušiteľa a nedal si triumfovať hriechu a zlobe, ktorá by bola zmarila dielo nášho vykúpenia. Skriesil si ho z moci z hrobu, vyviedol si ho na svetlo, aby tvoja pravda triumfovala a naša viera nezahynula. Naplňaš nás radosťou z vykúpenia a obdarúvaš nás odvahou viery v nádej víťazstva, v premoženie každej zloby na veky vekov. Buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
Drahí bratia, milé sestry, chcem vám popriať Bohom požehnanú nedeľu, aby táto nedeľa, prvá slávnosť, veľkonočná, aby bola pre nás nádejou a uistením, že Pán Ježiš nás veľmi dobre pozná a že aj napriek tým našim hriechom On sa obetoval za nás a zvíťazil nad smrťou. Nech je teda trojediný Pán Boh s nami. Nech nás On sám vedie svojou milosťou a naplňa svojim pokojom. Amen. Thank you.